Toto bolo v novembri 2007, keď som bola prvýkrát na seminári Tachyon Holistic Wellness na hoteli Boboty. Tam som prvýkrát vlastne pocítila účinok tachyonov. A bolo to úžasné v tom, že sa mi otvorili ako keby strašne veľké dvere alebo veľká brána, za ktorú som sa nevedela dostať predtým. A zmenilo to celý môj život v podstate. Bolo to fakt úžasné. Keď sa na to tak spätne pozerám, aj spätne potom som nejak spracovala to, čo som prežila, lebo ja som ti to ešte nevedela nejak popísať vtedy, čo sa tam stalo. Takže vďaka tachyonom, aj vďaka tachyonom sa nám podarilo zrealizovať to, čo sme chceli. Ako neboli, ako keby to bola taká chýbajúca súčiastka do niečoho, čo sa malo stať. A bolo zvláštne, že ten kurz, na ktorý som teda chcela ísť na kombo, bol presunutý o pol roka. A vtedy, keď som sa dozvedela, že je posunutý, tak som strašne nadávala a som bola nešťastná, že ja už tam chcem ísť, že som bola zvedavá, že čo tie tachyony robia, lebo som o nich čítala a až potom, keď som bifurkovala, tak som pochopila prečo, lebo pol roka predtým by som nebola pripravená na to, čo sa tam stalo. Ako dovtedy som to nechápala, že to naozaj tak funguje, ale keď sa človek rozhodne, tak to naozaj ide. Tá situácia, čo sa udiala na Bobotoch, tak ja môžem len ďakovať za ten Jankin zážitok, ktorý to celé urýchlil, lebo predtým to bolo asi tak, že chceli sme bábo, hovorili sme o tom, ale proste ja som mal stále z Janky pocit, že ona hovorí, že to chce dieťa, ale nebolo to také zo srdca. Proste to bolo... Na to, Margo, musím povedať, že my sme už 13 rokov manželia, takže u nás to išlo tak dosť spomalene. Tak veľmi, veľmi pomaličky. Pri raňajkách sme sa rozprávali o tom, koľko mám rokov a či mám deti. Povedala som, že mám 32 rokov, mám ešte čas. A teraz sa mi zdá, že už ten čas je tu. Bolo to zvláštne, lebo nič sa mi nevybavilo v nejakých obrazoch. Ale toto bolo jediné, čo bolo sformované. Že mi proste niečo chýba. A už viem, čo to je. Asi som to dlho potlačala. Tá túžba na dieťa. Že odsunúť vlastne všetky nepodstatné veci, ktoré som si myslela, že sú dôležitejšie vždy. A toto ma ako keby otvorilo. To bol ten impuls, ktorý asi ona potrebovala prejsť si takýmto nejakým zážitkom a uvedomiť si, čo naozaj jej chýba ešte v živote. Ja som strašne vďačná, že David dal svetu tachyon a tachyonizačný proces. A verím tomu, že to dokáže zmeniť život strašne veľa ľuďom. Ak na celej planete. Len človek na to musí byť pripravený a musí byť otvorený. Stačí úplne len, aby sme sa otvorili a vnímali toho druhého. Každý sa snaží robiť vždycky to, čo vie, ako najlepšie vie. Len ho musíme pochopiť a nebyť sebecký. Keď sme otvorení, tak je úplne všetko nádherné okolo.
A toto je potom už výsledok nášho snaženia. A sme za to strašne vďační. A tak vnútorne to nejak viacej prežívame. Aj my sme viacej spojení. Ideme, poď. No jasne. No, ideme prebaviť. Tak v mojom živote sa zmenilo strašne veľa. Dalo by sa povedať, že nie o 180, ale strašne veľa. V podstate už len tým myslením. Celý deň myslím na malú, ako sa má, čo robia, keď som v robote. Je to úplne iné, je to úplne úžasné. Strašne sa teším na to, že čo niečo my ju budeme učiť, ale čo bude učiť ona nás. Na život obklopujú tachyóny. Hneď keď vôjdeš, tak na rozvodnej skrini máme ju celú olepenú silikadiskami. Máme vymalované stardustom pod vodou, ako máme takú čističku vody a pod tou nádržou máme silikadisk, nabijeme si vodu, nabijeme si potraviny, v chladničke mám disk, máme mikrodisky na telefónoch, pijeme denne tachionizovanú vodu, modrozelenú riasu užívam, silikagel užívam teraz, DHAčku. Nakoľko ja nie som tehotný, takže musím nosiť aj vortex, aby som bol vôbec akože vertikálny, nemám to šťastie. Ja som ešte v pohode. A čo? Sunspoty. V podstate tachyóny sú stále súčasťou nášho života. To sa ani nedá vymenovať, proste stále, niekde niečo. Aj vnútorne, aj zvonku. Mala ma väčšine postielke. Malá spí, TLC bar sa mi je prikrytá prikryvkou. V posteli máme podložky. Naše tachyónové dieťa. Takže ďakujeme, David, že si dal svetu urýchlovač, ktorý aj tak zrýchluje túto rýchlu dobu. Ale zrýchluje tým správnym smerom, aby sme sa zastavili. Aby sme sa nehnali za niečím, čo je bezvýznamné. Takže ďakujeme.